Labubu. Nového, čisto nového. A Natanko má svojho. No a ideme ho otvoriť. Aký si myslíš, že tam bude? Tento alebo tento? No, tu je, že Sikryl a Black a White. Ale obidvaja vyzerajú tak rovnako. Ani jeden z nich nemá biely čumak. Jedine takto. A je to strašne žlté, ale nevadí. No na ty. Aký myslíš teda, že tam bude? Lebo podľa mňa tam s bielým čumakom nebude. Tento. Dobre. Takže ideme na to. Na tenko posunúť sa trošku ručkou. Býva ja to viem otvoriť. Zasa! Počkaj. Ja to chcem tak rovno otvoriť. Počkaj, ale že by to išlo. Už tak to neviem. Poprčíc. Tak to urobíme jedine, že takto. Lebo je tu aj páska. Dobre. Dobre, to je jedna. Toto si potom... Dobre. Ja sa extrémne už teším. Vyzerá, že veľmi hebečky. Na ty. Ježiš, tento je ešte viac hebký ako ten plex. Ja sa extrémne bojím. Tu je hlava. Ježiš, ten je pekný. Ja mám s bielým čumačikom. Ja čo bojím. Ale tento je jak pekný. Ja ti požičam tento. Počkaj. Ukáž ho, ktorý podľa teba krajší. Tento. Počkaj na to. Ja ho musím učmaltať. To nebolo dobre. Posúšaj. Však ty sa posuň. Takže ja mám s bielým čumačikom. Opa. Ja mám s bielým, koľko má zubkov? 9 má zubkov a trošku vyzerá jak prasiatko, lebo tu má dve takéto dierky, ale ja mu to zafarbím. Ale ja som vôbec netušila, že tam bude ten s bielým, lebo tam sú obidvaja s čiernym. No ale ja som extrémne rada. Kartička klame, lebo tu je napísané Black. A má to Tu máš, Vivi. Nie,